Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu včelára u Martina Nikodýma. Skontrolujem včelie úly, zoznámim sa s kráľovnou včelej rodiny. Namiešam cukrovú vodu, pozbieram peľ a ošetrím medové plásty. Nech sa páči, medové jeden deň ako sa práve začína. Maťko, ahoj. Ahoj. Vítaj u mňa na mojej malej včelnici. Hneď na začiatok, ešte predtým, ako sme začali točiť, si mi dal tento postroj. Dnes teda budem jeden deň ako včelár. Alebo teda sa posnažím byť. Dúfam, že ma tak tvoje včeličky nepoštípu. Tak ne, oni neštípu, sem tam bodajú. No. Teda bodajú. No. Máš pre mňa pripravenú nejakú prácu, predpokladám? Tak vieš, včelárstvo nie je len teda o samotnej práci so včelami, ale aby si teda zažil, aké to je byť včelárom, tak samozrejme chcem, aby sme išli aj do tých včiel. Poďme sa na to pozrieť. Ten oblečík je na mňa. Ešte stále trváš na tom, že si ho chceš obliecť? Dobre. Toto si môžeš dať až na záver. Dobre? Môžem ťa do toho výnimočne obliecť? Normálne si to obleč ako bundu. Dobre. No, ja som pripravený. A ty nebudeš mať tento mundur? Ja si to nedávam. Ja už... Ty sa s nimi poznáš. Sa snažím, akože mám pocit, že ma poznajú a ja sa s nimi snažím žiť tak akože... Tak férovejšie nejak. Akože, keď urobím chybu, tak dostanem to žihadlo. Zoberieme si dýmak. Dobre. Dobre. Ja, čo tam je vnútri? Mne sa zdá, že tam sú nejaké rozmarinové paličky. Áno. Sú tam zvýšky rozmarínu. Ja mal som taký uschnutý konárik, tak som ho tam dal. Poď, zapálime to najskôr. Nech sa ti páči, však ty pracuj. Jednoducho. Áno, veď... Urob oheň, aby si bol včelár. Ešte tam pridávaš toto. Čo to je? Drevokazná huba. My to voláme choroš. Je to najlepšie palivo do dymáku. A nebrám sa dymu. Dym je priateľ včelára. Aha, tak potom... Ako prekrie to tvoju voňavku napríklad. Ešte si mi povedal, ale toto presne som chcel akorát povedať. Prišiel si a prešiel okolo mňa a hovorím, chlapec sa pekne navoňal dnes a včielky nemajú rady veľmi parfémy. Takže ešte budeš používať rozperák. Rozperák. Áno, a ešte metličku. Aha, tam už vidím včeličky. Tu už sú včielky a... No, toto teraz ako sa... Toto mám použiť, Ja používam toto z jednoduchého dôvodu. Keď včela zacíti dým, tak má pocit, že prichádza požiar. A odíde preč. Ona sa stiahne dnu a ide sa najesť medu. A včela, ktorá je nasýtená medom, tak je menej agresívna. OK, nepicháta. Tak sa napapajte. Dobre, takže ty toto chyť a ja to odklopím, tie včielky teraz, a tým tam jemne zadým. Poď. Ale to môžeš viacej, takto, dobre? Takto. No, ukáž. Aha, okay, takto, dobre. Takto, dobre, trošku zadýmime. Dobre. Dobre, stačí. Zabudol som, že musím ti povedať, že stop. No a ty dobre, poď. Maťko, čiže týmto... Základ je, týmto si to uvoľníš. A takto to normálne posuniem, hej? Tak, áno. Posunieš. Dobre. Musíš to jemnúčko robiť kvôli tomu, aby si ich nepodráždil, že tak. Čo tak, hej? Dôležité sú plynulé a pomalé pohyby. Ešte to budeš potrebovať, ešte tento hák sa používa na to, že na si to tak vybrýš. Jasné, dobre, čiže teraz to... Dobre, z druhej strany. Jemne si to chyť, ten rozperák si potom tak zavri do ruky, hej? Dobre, vidíš, že tu máš ďalší medový plást. Tu sa nachádzame v tzv. Medníku, takže tam budú len plásty, do ktorých včielky zbierajú med. Tento plást bol aj dolu v plodisku. To je to, čo ti hovorím. Tu je hore medník, tu je tzv. Materská mriežka, keď sa pozrieš. Áno, tu vidím, je taká mriežka, ja ti to potom ukážem. Dobre. A dolu je plodisko. Či tam je kráľovna? Tu je matka, hej, matka alebo kráľovna. A tá kladie, sem sa nedostane, cez tú mriežku. Tu, na týchto plochách, tu je ten propolis. No, treba a netreba, hej, akože takto pomalinky, preto je to také vzácne, lebo pozri sa, koľko som získal. Takúto drobnú, ja si to vždy počas prehliadky dávam do takej guličky a na záver to potom odložím do mrazáku, lebo ja ho najprv mrazím a potom sa to maceruje v alkohole, to sa robí propolisová tinktúra. Nie, medovina sa robí z medu. Medovina je z medu, propolisová tinktúra je z propolisu. Propolis je živica stromov, ktorú zbierajú včielky a je to vlastne dezinfekcia. Vložíš to tam, prosím ťa? Áno, vložím. Dobre.
opatrne. V každom úli žije jedna včelia rodina, to znamená, je tam jedna matka a okolo nej je v súčasnej dobe zhruba tak 50 až 60 tisíc robotníc a trúdov. Ten stav sa bude teraz znižovať. Na zimu ich tam bude zhruba 12 tisíc a my včelaríme nástavkovo, čiže vlastne každá tá jedna bednička alebo kysnička je jeden nástavok, ktorý pridávaš tomu, tej rodine podľa toho, v akom období sa nachádzajú. Čiže keď je ich menej tých včiel, tak im stačí jeden nástavok. Keď sa začínajú rozvíjať na jar, treba pridať ďalší, potom prípadne ďalší. Tak poď, zober, prosím ťa, dymák, odstraníme teraz ten medník. Dobre, trošku mi tam fúkni. Už fúkam. Dobre. Zložíš mi tú prilepenú mriežku? Stiahni mi ju dolu. Dobre, díky. Dobre, stačí. Nie, no, už netreba to preháňať zase. Ale je teda pomerne dosť včiel vonku. Už toto máš takzvanú materskú mriežku. Každá včela cez to prejde. Čo znamená, že materská mriežka? Matka cez to neprejde. No tak už vieš, koľko žije tá včela? Nie. No typni si. Týždeň? No tak to zase dlhšie, ale väčšinou všetci typujú, že rok, dva alebo tak, ale sú to v skutočnosti 3 až 4 týždne. Už sme v tej časti úla, kde bude trošku viac včiel. Je to plodisko. Je to plodisko, čiže oni tam kladú vajíčka? Áno, presne tak. Tu je matka, ktorá kladie vajíčka. Dievčatá, nechcem vám ubližiť. Pekne im hovoríš, presne. Ja sa s nimi rozprávam, že dievčatá. Trošku nabok. Dobre, na to ideš, budú ťa mať rady. O chvíľu si môžeš dať dolu tú sieťku. No to je nádherne zaplodovaný plást. Nádherne. Tam je kopec včielok. Vezmeš mi, prosím ťa, Maťko, z ruky to železo? No ja ti to môžem vziať, dobre? Dobre. Ale inak ako môžeš sa naučiť taký ten grif, že ty ho máš stále tak a tieto prsty máš k dispozícii stále. Stále ho máš v ruke. Takže toto už je... To, čo je zaplodované, predpokladám, je to, čo je uzavreté. To je uzavretý plod. Choď bližšie a... Tuto. Už som to stratil. Ale tuto, v tejto dierke je také malé, biele, budúce pýchadlo. To je herečka. Vidím. Vidíš ju? Vidím ju. Pozri. Tu je. To je ona. Mama. To je ona, šlachtičná. Na zeleno poznačená. Z rodu sklenárok. Áno. Z Nových Zámkov. Odišla na opačnú stranu. Odišla na opačnú stranu. Ona nemá rada veľmi publicitu a zase utíka. Ale videli sme ju. Ale už je tu, pozri. Toto je kráľovna. Čiže ona už je spáraná. Áno, toto je oplodnená matka. Už len kladie vajíčka. Už len kladie. Toto je tzv. Materská bunka. Tam ona býva? Nie. To vytvárajú včely ako poistku, keby náhodou im chýbala matka. Tá materská bunka sa bude potom smerom takto dolu tvoriť a v nej vychovajú novú matku. Včely si dokážu vymeniť tú matku sami. Fakt? Mhm, to je totálna demokracia. Ale ja to tam veľmi nechcem, teraz takto zruším. Ale vidíš, že je to suché. Včely majú ozajstnú demokraciu. Tej matke slúži celé včelstvo, ale ako náhle nie je dostatočne dobrá, tak ju okamžite vymenia. Prehliadka nám ukázala, že tie včielky, ktoré som vytvoril, že všetko je tam v poriadku. Matku oslobodili, prijali ju, kladie, ale majú tam málo zásob, takže im trošku pomôžeme. Je tam liter vody? Je tam liter vody. Na liter vody ide koľko cukru? Kilo cukru. Môžeš to tam dať po lyžičkách, alebo to tam celé rovno vsyp. A to je hodne cukrová voda po tým pádom. Áno. Hoto? V podstate. Áno. To sú všetko plásty, ktoré včielky vyrobili. Sú to z
odvážne, čo sú to tohtoročné plásty, ktoré porobili, a už ich nebudem vracať do včiel, budeme ich skladovať na zimu a ich môžem na jar použiť, ale keďže ten vosk miluje tak vijačka voštinová, to je taký motýl, ktorý nakladie larvy do toho, tak cez zimu by mi to celé zožrali, keby som to neušetril. Mám taký biologický prípravok výborný, ktorým to postriekame. Prípadne sa budeme rozhodovať. Vidíš, toto je taký plást, ktorý môžem nechať a na budúci rok použijem ešte. Teraz ide niečo zaujímavé. Aha, no to je tak, to je takzvaná voľná stavba, to je nedokončené. Včelia voľná stavba. Hej, to je... To je... Nejak sa nevedeli rozhodnúť, že ktorým smerom stavať, tak toto bolo. Taký. Volá sa to zmatek. To si ani nemusel veľmi. Vidíš, toto je... To aspoň ti môžem ukázať. To je... Tuto začali tie včielky to stavať. Toto je tzv. Medzistienka, ktorú som ja vložil do včiel. To si vyrábame my zo včelieho vosku. Aha, čiže toto tam ty vložíš? Toto vyrobím, hej. To, vidíš, že ten rámik je nadrútovaný. Jasné. To by som ti tiež mohol dať inak robiť, keby som mal ešte. A toto oni... A toto už včielky na tom začali stavať. Ale je to nedokončené. Ale to, keď im na budúci rok na jar vložím, tak sa do toho raz, dva pustia. Pustia sa do toho a je to. Dobre, plasty máme ošetrené. Môžeme zimovať. Môžeme zimovať. Niektorí včelári hovoria, že ako rodina za rok nanosí aj 50 kg pelu. Ale to neznamená, že toľko ja pozbieram. Ten pel je ich, takže to je... Ja mám len istý časový úsek, nejaké 3-4 týždne, kedy im ten pel zbieram. Keď vidím, že ho majú dostatok vo vnútri a ešte ho nepotrebujú, ja tak zhruba o týždeň vyberiem tie pelochytové mriežky, už prestanem zbierať ten pel a už to nechám včielkam tam. Ideme zbierať pel. Kde by si hľadal pel? Dole, ale ešte o trošku nižšie. Tam, kde trčí ten, tá skrutka. Tam to padá. Hej, to je také sitko, kde sa to zbiera. Skús to vytiahnuť celé. Dobre, vyber celú tú zásuvku. Celé to vyberá. Pozri, nádhera. Neblázni. No, to mi vysypsa. Toto všetko je pel, hej? To je pel. Počkaj, nie, to naozaj? Áno, to je krásny obnúškový pel. Toto všetko vidieť. Je pel. Áno. A tu vidíš, že aká pestrosť je tých kvetín, na ktoré tie včielky v súčasnosti lietajú. Takže to môžeš vysypať sem opatrne. Poď tu ti ukážem ešte nejaké ďalšie veci, čo máme. Áno. Takže máme pel, máme ovčelenú vodu. Čo máme? Ešte ovčelená robíme. Ovčelená voda. Ovčelená voda robíme. Takéto sviečky vytvára, robíme to z vosku. Z toho plastu. Takže propolisová tinktúra, to vyrábam tiež zväčša v zime. Ešte s deckami sme vymysleli, pozrieť sa takéto. Robíme balzám na pery. Máme Martinov balzám na pery a na dušu. No a to posledné a najdôležitejšie, čo ty očakávaš, tak nech sa ti páči, my sme vymysleli tento rok takéto nádherné jedinečné balenie. Toto, čo držíš v ruke, môžeš na to nalepiť, prosím, tú nálepku, lebo to je... Áno. Takže vlastne si si aj odpracoval svoj deň na včelnici, tak zaplatené nedostaneš, ale toto je sladká odmena. Tak, máš korunný med z devína. A z opačnej strany, aby si aj vedel, o aký med ide. Je to med lipový. Med pochádza z malej rodinej včelnice. Tu máš niekde na blízku nejakú lipu, áno? No tu sú všade lipy okolo nás. A tu sú všade aj agáty. Takže toto je vlastne z ostatnej tohto ročnej znášky. Už toho asi viac tento rok nebude. Čo s tebou urobíme, tovariš včelárskeho remesla, Mišo? No, ďakujem ti za pomoc. Páči sa mi, že teda... Napriek tomu, že sa bojíš včiel a máš teda rešpekt pred každým hmyzom, tak si sa rozhodol stať sa aspoň na chvíľu včelárom. Včelárstvo je krásna robota. Ak by si chcel ešte sa k nej niekedy dostať bližšie, tak veľmi rád ťa privítam. Si človek, ktorý prekonáva svoje strachy a dnes si to zvládal naozaj výborne. Takže gratulujem a teším sa na ďalšiu spoluprácu.
Máme za sebou ďalšiu časť jeden deň ako dnes, ako včelár. Videli ste, že práca včelára nie je len o stáčaní medu, ale že o tie včeličky sa treba aj nejako starať. Ďakujem, že ste to pozerali, vy to zdieľate, komentujte a lajkujte. Čau. Dobrý deň. Martin, Bratislava.